rozprávaj o tebe chvíľu. Môj život sa začal tak. Narodil som sa 3.7.1992, kedy zúrila občianska vojna v Prešove. Bolo to veľmi zaujímavé, keďže moja matka tlačila. A stále to nešlo. No a zrazu prišiel som na svet ja. Vyzeral som niečo ako na tejto kašne. Levíča, hej? Malé levíča. Malinkaté levíča. Vidíte malé levíča? Dobre, poďme. Záber. Máš záber. A tuto môžete vidieť našu vlajku Slovenskej republiky. Je tam symbol Tatra, Matra, Fatra, tie tri modré kopečky a dvojkríž v červenom poli. A trikolóra. Toto sa volá námestie, hej? Názov nevidím. A tu môžete vidieť John Nepal Hummel. Hej? John Nepal Hummel. Volá sa to námestie primaciálne. Pretože tu majú primaciálny palác, v ktorom niekedy sídlili Lichtensteini. Krásna neogotika spojená s prvkami renesancie. Tuto hrabinka sedí momentálne s notebookom, keďže v dnešnej dobe už aj šľachta postupá. Tu vidíte nádherný renesanciu. Hore krásna bridlicová streka s krásnymi kvietočkovými vzormi. A títo dvojité okná, ktoré o pár rokov nahradia plastáky, ktorú nahradí albal alebo alumíniová fólia. Tak čo z toho? Vidíme sa v ďalšom dieli. A tuto môžete vidieť ďalšie námestie s krásnou fontánou. No a je to námestie staré, historické Bratislavy. Cez leto tu môžete stretnúť Francúzov, Talianov, ako ukazujú a poťažkávajú si svoje goje. A môžete tu vidieť krásne prvky starej architektúry. Napríklad tuto, hej? Krásny dom. A ďalší krásny dom. Volá sa to Hlavné námestie. Hlavné námestie znamená, že je hlavné. Tuto niekedy napríklad mal aj letné sídlo človek, ktorý žil na hrade. Hej? A o tom vám môžem povedať, to bola prvá reštaurácia na Slovensku. V tomto dome. No nie v tom. Ja viem, kde bola prvá reštaurácia v Bratislave. Bola tam, kde bol niekedy mliečny bar pri Národnom divadle. A čo robia títo mladí ľudia tam? Mladí ľudia úplne znehodnocujú túto kultúrnu, duševnú pamiatku, ktorá si to prosto nezaslúži. Kamene na ní! Stretneme sa v našom ďalšom dieli o týždeň. Dobrý deň, momentálne sa nachádzame pred pamätníkom pána Antona Bernoláka, zakladateľa Bernolákovčiny. Tuto môžete vidieť aj vymrdaných turistov. To sú oni? Vymrdaní? Podľa mňa sú z Ukrajiny alebo z Ruska. A smrtia už. Taliani to nebudú. To berú, nie. A čo nám povieš o histórii Gašparkova? Gašparkovo je to vlastne galéria, theater, Performance. Je to vlastne galéria Loutek, slovenský vábok, maňušiek, papušiek, áno. Môžeme ísť bližšie, môžeme ísť na ruku, marionety, na kokot si môžete maňušku dať, keď ovšem viete hýbať tenisom. Základ hýbania tenisom spočíva v tom, že ho musíte prekrviť, odkrviť. Musíte vedieť, ako pracovať s predstojnicou. Predstojnicou? V ďalšom dieli si ukážeme, ako sa hýbe predstojnicou. Tak
Prajem vám krásny deň a uvidíme sa o týždeň. Zvučka. To som ja, váš Jirguško. Momentálne sme na hrade, kde žila Marča Tereza. Môžete tu vidieť, deti sa hompáľajú. No. Myslíš, že tu je naživo? Možno. Tu sama sebe spieva pre troch štamgastov. No keď môže v Las Vegas do piči chce za tam proste, aj prečo by nemohla. A teraz chvíľka na kultúrnu vložku. Ne partez pas sans moi, na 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 na. No, tu môžete vidieť, čo sa deje v našom štáte. Gorily zase útočia, stavajú si nové impérium. Dopočujte sme v zoologickej záhrade. Teď, drahoušikové. Země česká, doma můj. A tam majú aj nejakú expozíciu.